Pub Strážske a toto je 17. ročník motožúrky. Parádna motožúrka, poďme na to. Peter, vítam ťa. Oceníme prvého motorkára. Miro, neverím tomu. Ja normálne... Ešte raz ťa vítam, aby som ti Áno, odovzdal ďakujem cenu, veľmi ale pekne. je to pre teba, nech sa páči. Perší motorkár na meste, tak sa opýtame, že co pán motorkár dostal? Dostal vlastne brusné kartačíky do karbonovej brúsky, uhlovej. Takže pozdravujeme prvého motorkára. Tvoje meno? Moje meno je Peter Mechanik. Pán mechanik, super. A odkiaľ? Vyšiel som z Granova na to. Chcem sa ťa opýtať, aký je tvoj najvtipnejší zážitok z motozrazu? No väčšinu nepamätám. Šárkaň, ahoj. Ahoj, Povedz ahoj. nám, čo môžu očakávať motorkári, ak prídu na zraz? Všetko, čo na motožúrke je úplne bežné, čiže Mokré tričko a on bude hlavný aktér. Pozdravujem. Voláš? Ahoj, ja volám sa Tono. Ahoj Tono, vítaš? Odkiaľ si prišiel a aká je tvoja mašina? Prišiel z Dubostorkova a prišiel som na mašine Honda Hornet. Tvoje meno? Marek. Voláš sa Marek, ahoj. Bardejova. Pozdravujem do Bardejova. Povedz nám prosím ťa pekne, na čom si prišiel. Varazero 1000. A máme tu ďalšieho motorkára, manželský párik, pekný manželský párik. Pozdravujeme pani manželku. Keď ste prišli, Prišli sme z Zelenovci rokov. povedzte na čom jazdíte, čo to je? Jazdíme na motorke Honda Shadow Super 750. Nádherná mašinka. Prosím ťa, povedz nám na čom jazdíš. Yamaha IZ 200 Thundercat. A ďakujeme pekne a zabávaj sa. Príjemnú zábavu. Ahoj, pozdravujeme ťa, ako sa voláš? Martin. Takže Martin, a odkiaľ si prišiel? Budkoviec som prišiel. Budkovce tiež, druhý Budkovčan. Tak prejeme ti príjemnú zábavu, ahoj. Ďakujem. Aj pes prišiel na motorke. Pozdravujeme, ako sa voláš? Nazdar, Peťo. Peťo, ahoj Peťo. Povedz nám prosím, odkiaľ si prišiel? Sokolovce, Šarické Sokolovce od Sabinova. Ako sa voláme? Katarína. Katarína, takže pozdravujeme Katku, ahoj. Čaute. Šárkaň, čo kradneš? Nic, ja si dáte. Hej, a to môža? Aj kuklače? Dámy a páni, jedinečný vynález, kde nikde inde neuvidíte, len na motozrazoch. Lenže parádne motorky tu, ale aj odznak a naliepka k tomu. Parádny guláš tu, pani Mieša, ktorá je kapustnica, nie je to guláš. Ďakujem vám za to, že ste sa vyjadrili. Sa na zraze patrí, tak si musíme vyleštiť aj prilby. Čítaj, čo tu je napísané? Motorku Zidan. Tired of being what you want me to be, feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting
Lukáš tam postavil ku tej tyčke, tak určite by sa lepšie hádzalo, ne? Jak na ňoho hľad, však to je len fotograf. And every second I waste is more than I can take. I've become so numb. Máme tu výherkyňu súťaže v hádzaní gumou na kolík a vyhrala nielenže olej, ale ako vidíte vyhrala aj psa. Pozor, štart. It's been more like me and be less like you. And I know. Čo naša mladá pani dostala? Tí, ktorí ešte si tombové lístky nezakúpili, majú poslednú možnosť. But I know you were just like me with someone disappointed in you. I've become so numb. I can't Pozor, štart. become so tired. So much more. A vy dvaja? A vy ste sa prišli napiť. It's been more like me and be less like you. I've become so numb. Become so numb. I can't feel you. Pripraviť sa, pozor, štart. Zatiaľ ma nikto do nohy netrafil. A však zober si pilový list. Je to super krásne, ale vy máte len litrov benzínu a myslím. Chlapci ma už aj vymenili. Kúkajte, jak šefovca bezo mne. If I could, then I